Poďte ku mne všetci, ktorí sa namáhate a ste preťažení, ja vám dám odpočinúť. Keď počúvate každé slovo inšpirované Duchom Svätým, pociťujte Božiu prítomnosť, ktorá do vášho života prináša uzdravenie, pokoj a obnovu. Nech je táto pomazaná modlitba nebeským balzamom, ktorý tak veľmi potrebujete, a obnoví vašu vieru a nádej ako živé vody tečúce z Božieho trónu. Bůh ti dnes říká, postavím tě před ty, kdo ti ublížili. Nemysli si, že jsem to neviděl. Nejen, že se zotavíš, ale budeš vzkvétat. Tam, kde se cítil poražený, budeš stát silný a vítězit. Pamatuj, mé plány s tebou jsou vždy pro tvé dobro, ne škodu. Ježiš hovorí, niekedy dal som ťa na osamelé miesta. Potrebujem, aby si to uvedomil. Nepotrebuješ nikoho. Okrem mňa. Neboj sa o svoju budúcnosť. Máš mňa a ja ťa povediem. Ver mi, nezabudol som na teba. Moje načasovanie je iné ako tvoje. Zostaň pozitívny. A ver, že všetko funguje pre tvoje dobro. Maj vieru. Ktoré je najväčšie prikázanie v zákone? A on mu odpovedal: Milovať budeš Pána, svojho Boha, celým svojim srdcom a celou svojou dušou i celou svojou mysľou